Si tínedžer, ktorý verí v Boha, ale nevie ako zapadnúť do novej školy? Dám vám rady a osobné zážitky, čím som si ja musela prejsť, keď som nastupovala na novú školu. Ja už som skončila 9. ročník a začala som chodiť na strednú a není to nič ľahké. Ahoj, ja som Sára a pomáham mladým ľuďom sa vrátiť ku Kristovi a hovorím dopredu, ja som není perfektná, takže ja som na ceste s vami. Berme toto ako takú journey. Poďme si najprv povedať, čo môžete očakávať, keď prídete na novú školu. Možno to je stredná, možno to je vysoká. Ja skôr pomáham tým ľuďom, čo nastupujú na strednú školu. Poďme si to rozdeliť na pár častí. Poprvé, nikto ťa nepozná a nevie, kto si. Je to strašný pocit pre niektorých. Vchádza do novej školy, do nového prostredia, medzi novými a cudzími ľuďmi a už máme aj pochybnosti a stresy. Bola som tam aj ja. Nebojte sa, stále som tam. Ja sa ešte stále učím komunikovať s ľuďmi. Nejde to síce až tak ľahko, ale ide to celkom fajn. Je to úplne normálne cítiť stres. A keď už sa cítime tak neisto, mohli by sme dať takú malú modlitbu. Napríklad stačí len pár slov. Napríklad, že Bože, pomáhaj mi pri ceste do novej školy, aby som sa moc nebala, aby si mi dal odvahu a aby sme spolu mohli kráčať, pretože ja verím, že som v tomto není sama. Tak daj mi slova, vyznač mi kamarátov a aby som bola v kľude, aby som nestresovala. Po druhé, toto je ten najväčší problém, ktorý ľudia na novej škole robia. Overthinkujú. Nezačni overthinkovať. Viem, že noví ľudia a nové prostredie môže byť veľmi, veľmi stresujúce. Ale není dôvod, prečo už myslieť negatívne. A furt mysleť na to najhoršie, že oni mi budú dávať pohľady, aj čo, aj keby. Proste ťa len obzerajú, že kto si, lebo nikto ťa nepozná. Aj keď budú mať pohľady, a čo? Majú sa na čo pozerať, lebo si žena v Kristovi. Ako sa aj píše vo liste Filipanom, v 4. kapitole, 6. až 7. verši. Pre nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom s vďakou predkladajte Bohu svoje žiadosti vo svojich modlitbách a prosbách a pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, uchráni vaše srdcia a vaše mysle v Kristovi Ježišovi. Po tretie, Boh tam je s tebou. Ako sa hovorí v Matúš 28:20, nikdy nás neopustí. Takže už to je prvoradé, že on tam je stále s nami, on je vždycky tam prítomný. A Boh je v tebe, či ty tam není sama, takže nemáš sa čoho báť. A môže ti pomôcť, keď ho poprosíš. Ja som sa strašne veľakrát modlila, že nech sa nebojím, nech ma nejaké žiadosti alebo hriechy neoddalujú od neho, aj keď niektoré stresia učiva ma veľmi posunulo dole, ale vždycky sa viem posunúť hore, pretože mám Boha. A Izajáš 41:10 hovorí, že nemáme sa báť, lebo on je s nami. A bežná otázka u ľudí je, ale ako mám prezentovať Boha v tejto škole? Čo keď ma budú odsudzovať? Čo keď toto? Čo keď hento? Poprvé, apoštolov odsudzovali ich pre jeho meno. Takže nečakaj sa, že sa to stane tebe. Už sa to stalo aj mne. Ja vám dám rady, ako im to povedať, že veríš, alebo možno aj ukázať. Poprvé, modestné obliekanie. Už som to tu preberala. Modestné obliekanie je prvým jazykom. Pretože keď príde napríklad človek v celom čiernom, tak už ty hneď vieš z časti, aká je ona personalita. Alebo z časti, kto to môže byť. To viem, že je u každého človeka inak. Aj neveriaci človek sa môže obliekať modestne. Najhlavnejšie je sa aj obliekať skromnosťou, láskou a všetkým ovocím ducha. Lebo to je tiež oblek, ale vo vnútri, čo sa bude vonku prejavovať potom. Už to pôjde potom postupne. A postupne to tí ľudia budú vidieť. A vlastne tá skromnosť, usilovnosť, to sa píše v prísloviach 31:25. To som už tiež hovorila. Ak neviete, že som to hovorila, tak skipnite do ďalšieho videa, čo som tam hovorila o modestnom obliekaní.
Ako sa píše v prvom liste Timotejovi, 2. kapitola, 9. až 10. verš, podobne aj ženy, nech sa ozdobujú slušným odevom, s cudnosťou a zdržanlivosťou, bez výstredných účesov, bez zlata a perál, bez drahocenných šiat, ale nech sa ozdobujú dobrými skutkami, ako sa slúši ženám, ktoré sa rozhodli pre zbožný život. To som ináč tento verš tiež hovorila, lenže ja to tu chcem tak dodať, že ženy sa teraz obliekajú neslušne, správajú sa neslušne a ľudí to môže odpudzovať od Boha. Obliekaj sa ako žena Boha a normálne proste slejuj ten outfit, girl. Takže ja v teba dôverujem a ja v teba verím, že ty sa budeš obliekať ako Christian diva. Už sa posunieme od modestného obliekania do komunikácie s ľuďmi, že veríš v Boha. Netlačiť to do ľudí. Na toto si prosím vás pekne dávajte pozor, pretože tým, že to budete nútiť a furt hovoriť len Biblia a furt to všade budete nútiť a rozprávať, že nedáte ani druhým ľuďom názor svoj povedať, tak potom ľudia vás ešte viac nebudú mať radi. Nie skrz toho, že veríš v Boha, ale skrz toho, že si otravná a že nevieš proste normálne s nimi komunikovať. Toto není kresťanstvo, že furt tlačiť do niekoho Biblia, hriech. Takto není kresťanstvo. Kresťanstvo má príjmať názory aj druhých ľudí. Nemusíš ich rešpektovať ani podporovať, ale stačí ich aspoň počúvať, aby si vedela, ako komunikovať ďalej s tými ľuďmi, aby si potom nebola bez kamarátov a nudná, lebo to ťa tiež vie veľmi mentálne zničiť. Viem, že vaša viera je silná a za to som veľmi hrdá a pyšná, ale ak to chcete ukazovať ľuďom takým spôsobom, aby sa s vami ešte stále bavili, tak to hlavne do nich netlačte. A treba začať s nimi pomaly, aby si ľudia nemysleli zle o tebe, pretože to potom nedopadne vôbec dobre. Treba ísť do modlitby s týmto, pretože každý komunikuje inak. Či už má angry issues, či už je introvert, či už je extrovert, či už je viacej energeticky v rozprávaní. Treba poprosiť Boha, aby Duch Svätý v tebe komunikoval, pretože ak ty komunikuješ a ak si premýšľaš, čo povieš, tak to potom bude znieť hrozne. Duch Svätý ťa povedie v správnej chvíli. A Pán chce, aby si mal aj kamarátov. Tak nekaz si to, prosím ťa. Viem, že tvoja viera je silná a miluješ Boha, si on fire for Jesus, ale ten plameň nemôžeš stále len zväčšovať proste, lebo to už potom nebude dobre. Netreba všetko zase preháňať. Tú silnú vieru a to komunikovanie si nechaj, keď budeš vyháňať diabla v mene Ježiš. Vtedy si môžeš kričať a rozkazovať. Ale v škole, hlavne s strašne veľmi veľkými názormi a veľmi kritickými, tak si dávaj pozor, ako s nimi komunikuješ a neboj sa. Keď pôjdeš do modlitby a poprosíš Boha, aby ťa viedol, aby Duch Svätý v tebe rozprával a konal, tak neboj sa, všetko bude v poriadku. Ako hovorí 1. Petrov list, 3. kapitola, 15. až 16. verš. A Kristus Pán nech je svätý vo vašich srdciach. Buďte vždy pripravení a dať odpoveď každému, kto vás žiada o zdôvodnenie nádeje, ktorá je vo vás. Ale robte to v tichosti, s bázňou a dobrým svedomím, aby tí, čo znevážujú váš dobrý spôsob života v Kristovi, boli zahanbení v tom, z čoho vás ohovárajú. Nech sú tí ľudia zahanbení za to, že oni ohovárajú teba a tvoju spasiteľnú dušu. Pretože ty im to musíš povedať, ako 1. Petrov list hovorí. Musíš to robiť v tichosti a s bázňou a dobrým svedomím. Nemôžeš to do nich tlačiť, musíš mať dobré svedomie. Musíš byť kľudná, tichá, nežná, jemná, milá, aby ľudia to vedeli dobre pochopiť, pretože nie všetci znesú takúto silnú a hlasnú kritiku a takúto silnú a hlasnú komunikáciu. Niektorým to fakt vadí. Treba proste si naštudovať tých ľudí, ako oni majú radi komunikovanie. Či oni sú radšej v tichosti, alebo či radšej vrieskajú a sú energetickí. Treba mečovať ich energii, aby vedeli ste potom komunikovať a aby potom ťa vedeli viacej pochopiť. Ty konáš múdrosť, oni konajú proste ohavnosť, potupenie. Takže ty si není na chybe, keď ťa oni za to ohovárajú. Môj personal experience je, že niektorí ľudia ma tam fakt nemusia, pretože ja tú vieru vyznávam. Ale nie zase až extrémne. Niektorí ľudia sa z toho ofučia, keď ja si poviem svoj názor. A ináč toto je to, že je to veľmi ťažké pri nových ľudí si vyjadrovať svoj vlastný názor, pretože nie všetci príjmajú tvoj názor.
A niekedy je to veľmi diskriminačné, niekedy je to veľmi uražlivé, ale prosím ťa, neuráž sa za to, pretože ľudia takí sú. A treba fakt len udržovať ten svoj temper vnútri a vybuchnúť doma. Ježišovi, on to zvládne, ale keď vybuchneš pred svojimi kamarátkami, ty ešte ubližíš ich city a ešte aj seba. Takže prosím ťa, nebuď smutná alebo nebuď nahnevaná z toho, že ľudia proste nepríjmajú tvoj názor. Je to normálne, keď sme kresťania. A posledný tretí bod je, ak sa ťa niekto spýta vlastne, že o viere, alebo čo, alebo že ty veríš niečo, alebo keď sa ťa spýtajú, keď budú vidieť tie tvoje ovocie a sa ťa spýtajú, že či veríš v Boha, tak povedz im svedectvo. Nie hneď tlačiť do nich. Biblia, hriech, Biblia, proste rozkazovať im tam, aké by, neviem čo, oni boli otroci a ty si pán, to je tiež veľmi zlé. Treba im povedať svedectvo. Svedectvo, takto si to v jednote si to povedzme, že svedectvo je životný príbeh, ako teba Boh zachránil a zmenil. Netreba zo začiatku im hovoriť takéto silné veci, lebo nie všetci čítajú Bibliu a nie všetci tomu chápu. Takže oni budú z toho len takí, že čo to tu len vypráva, čo to tu len tára, ona je asi retard. To je vlastne tlačenie. A ich viacej bude zaujímať tvoj príbeh, tvoje slova, tvoje úprimné slova a nie hneď vyťahnuť Bibliu a takto list po liste im rozkazovať, že čo, nemôžeš, čo môžeš, čo nemôžeš, čo môžeš, čím sa máš chrániť, čím sa máš dodržiavať. Je to síce veľmi super, lenže nie všetci chápu a chcú chápať Bibliu. Takže možno ľudí to fakt nezaujíma, alebo fakt oni nemajú o to záujem, alebo oni ani tomu nechápu. Takže oni budú len takí, že confused a nebudú to vôbec riešiť a nezoberú si nič z toho. Tak radšej im treba povedať, ako teba Boh zmenil. A aby viacej ich to presvedčilo, pretože oni vidia ťa, oni ťa vidia, oni sa ťa môžu dotýkať, Boha nie. Takže keď fyzická osoba povie svoj príbeh, tak ľudí to bude viac zaujímať, pretože to je tvoj príbeh, to je originálne, lenže Biblia sa prekladá všade, Biblia sa hovorí všade a nie všetci tomu chápu. Čiže keď budeš hovoriť o sebe, tak ľudí to bude viac zaujímať, aby ťa ešte viac spoznali a aby možno sa ťa aj pýtali ďalej. Ja to nemám až také ťažké na tej škole, ale mám pocit, že to bude proste ťažšie a ťažšie, čím viac tam budem a čím viac to ja budem hovoriť a rozprávať. Vie, že niektorí kritizujú to, čo ja natáčam, ale ja sa za to nehambím a vy sa nemusíte tiež. Tým, že vás niekto podrazí, tak ak to je hlavne neveriaci človek, tak nerobte si z toho prosím vás pekne nič, pretože tí ľudia, keď nevedia, čo je Duch Svätý, nevedia, čo je Boh, tak ale majú len imidž, že proste je to nejaký typek hore, tak ani im to netreba prosím tam vybuchnúť a začať tam sa hnevať kvôli tomu, pretože aj tak tí ľudia si z teba potom budú robiť srandu. Takže treba len si vyšuchnúť ten prach z tela a odísť preč. Jak sa hovorí v Biblii, ak ťa nejaký dom nepríjme, choď odtade preč a proste odpraš sa. Daj si ten prach z tela preč a proste pokračuj ďalej. Nemusíš sa stále len buriť a proste nemusíš sa stále len sklesávať a byť smutná kvôli tomu, že ťa nejaký človek nepríjma. Dobrý, editujem to. Prepáčte za moje gesta. Ja neviem vysvetľovať bez toho, aby som musela niečo robiť s rukami. Tak sorry. Pokračujeme ďalej. Koľko razy Ježiša neprijali? A on stále pokračoval. A ešte nás aj spasil. My to nerobíme preto, aby sme boli zaujímaví. My to robíme preto, aby sme boli zaujatí Bohom. My to robíme preto, aby sme šírili lásku, aby sme šírili to, čo sa má a aj keby nám o to život stal. Keby sme šírili niečo oveľa inakšie, nikto by to neodsudzoval, pretože proste society. Ale keby sme začali šíriť kresťanstvo, už hneď začínajú byť agresívni. A to je vlastne diabol. Ale nebojte sa, určite budete mať kamarátov, ak to do nich tlačiť nebudete. Určite budete mať kolektív, ak vlastne sa dobre predstavíš. A zo začiatku proste radšej skúmaj tých ľudí a proste sleduj, že kto čo jaký je, aby Boh ti dal vlastne ten presný, tú presnú radu, ten presný kolektív, ktorý ty potrebuješ. Aby ti on poradil, že s kým sa máš baviť, s kým sa nemáš baviť a aby si bola istá, že títo kamaráti ťa neprivedú do pekla.
A vlastne môžeš aj kamarátom už potom viacej a viac začať hovoriť o Bohu, ak ťa za to budú akceptovať. Ak nie, tak choď od nich preč, pretože oni ťa potom môžu zviesť naspäť. Naspäť tam, kde si bola. Ak si znovu zrodený kresťan, je to veľmi ľahké pre satana ťa zaviesť naspäť tam, kde si bol a kde si nechcel skončiť. Diabol veľmi rád útočí do novú zrodených kresťanov. A to bude už iná téma. Ale každopádne, ďakujem vám, že ste vlastne tuto zostali. Ďakujem vám veľmi pekne a dúfam, že sa toto video bude viacej a viacej rozširovať a dúfam, že vám to pomohlo. Ak máte moje platformy dole, tu máte môj TikTok aj môj Instagram a vlastne na Instagram budem zdieľať toto video, a keď sa zverejní. A nezabudnite dať like a odber. Není to povinné. A nech vás Pán Boh žehná, modlím sa za vás všetkých, aby vás proste toto video oslovilo a dúfam, že som vám pomohla, pretože ja som vaša staršia sestra, ja sa za to tak pokladám a chcem vám veľmi pomáhať. Čiže ak sa vám páčilo toto video, tak kľudne to zdieľajte aj s ostatnými, aby to dosahlo čím najviac views a aby sme mali následovníkov Krista, aby sme sa privedli naspäť za našim nebeským Otcom, ktorý nás volá, pretože my sme jeho ovečky. Ďakujem vám veľmi pekne, mám vás veľmi rada a užívajte si ešte večer a nehambite sa za Krista. Ahojte!